Mám 8 minút do autobusu, takže utekám. Je taký rýchly fitcheck, idem do školy. Objavila som tričko, keď som si upratovala skriňu, čo som si sama maľovala. Asi 6 rokov dozadu. Do odchodu autobusu mám 4 minúty. To som čistá ja. Nebývam tak ďaleko zo stavky, takže keď pobežím, tak som tam aj za 2 minúty, kebyže chcem. A vždy proste mám v polke cesty vyhľad na zastávku, že či tam stojí alebo nestojí. A keď ten autobus stojí, tak nakoniec neutekám. A teraz tam tiež nestojí, takže nemusím behať výborne. A naše krásne ihrisko. Idem do školy, našťastie mám zastávku hneď pri škole, čiže aj keď autobus trošku meškal, tak nebudem ja až tak výrazne meškať na hodinu. Včera som teda nerobila tú domácu, ktorú som mala spraviť. A dnes ráno som bola veľmi lenivá a tiež som ju nerobila. A snažila som sa pomôcť akože s AI, ale nebolo to veľmi dobré, takže sa mi to nechcela ani opravovať. No a ešte neviem, či sa ospravedlním úprimne, že proste to nemám a urobím to do budúcna, alebo možno to stihnem, kým budú ostatní spolužiaci prezentovať. A dnes vlastne idem do školy len na 1 hodinu a šla som autobusom pred 10 z domu. Rovno stadiaľ pôjdem do Košíc, pretože Filip išiel ráno do školy. Pôjdem za ním, dáme si kavičku tam a potom pôjdeme autom domov. Plus mi treba ešte robiť nejaký nákup. Už som v Košiciach. Nakoniec som spravila tú domácu. Na hodine, kým prezentovali ostatní. A ChatGPT sa zrazu spamätalo a už mi poslal celkom dobré veci. No a do Košic som myslela, že pôjdem vlakom pôvodne, ale išiel spolužiak autom, takže som sa zviezla. Som dohodnutá s Filipom, ideme na kávu, lebo dnes bolo veľmi málo spánku, iba 7 hodín. Aspoň teda u mňa, Filip spal trošku viac. Už to začínam cítiť, že som spala tak krátko. A idem pešo. Keď už propagujem zdravý životný štýl, tak by som ho mala aj plniť. Už mám za sebou asi 13 minút chôdze. A teraz je kopec. A tak mi je horúco v tom kabate. Ešte čierny. Tam ideme. Je niečo po 5. Domov sme prišli približne 3:10. A prvé, čo som išla spraviť, bolo prichystanie nejakého jedla, lebo sme už boli veľmi hladní. Iba som hodila syr na panvicu, urobila rýchlu karfielovú polievku. A v kuchyni som strávila viac času, lebo som ešte pripravovala oriešky, umývala riady, vybrala a nakladala myčku. Potom som prišla hore, rýchlo som uploadla video na YouTube, vlog zo včera. A strašne veľa času mi to žerie, som zistila, takže možno to spravím tak, že keď budú také nudnejšie dni, tak proste zeditujem 2 dní do jedného vlogu. Dnes je nádherné počasie oproti včerašku, zajtra má byť ešte krajšie. Mám svalovku extrémnu aj na chrbte, zo včera ešte. Povedal som si, že aspoň si pôjdem proste hodiť to kombo. A keď nebudem proste drtiť dynamiku na hrazde, dnes nevadí, aj zajtra bude pekné počasie. Určite nechcem sedieť dnu pri počítači. Pre mňa sú štvrtky ako piatky, pretože v piatky nemám vôbec školu. Takže dnes, čo sa týka školy, nič robiť nebudem. Nemám ani žiadne tréningy, ani s deťmi, ani s mamičkami. Mám čas na seba a teda rada by som dala taký light tréning, stretching. Čo som ešte nestihla natočiť vôbec v meste, lebo sme sa veľmi ponáhľali, bol nákup v Kauflande. Potrebovala som ísť do Kauflandu kvôli tomu, že mi trebalo nakúpiť potraviny na zdravé snacky. Dôvodom tohto veľkého nákupu je, že v našej obci bude tento víkend taký veľkonočný jarmok, ktorý vlastne organizuje denný stacionár, ktorý tu máme v obci. Budú tam rôzne stánky. A rozhodli sme sa, že by sme urobili aj nejaké zdravé snacky, pretože bežne máme že koláče a také rôzne veci. Ale že my by sme pripravili práve zdravé snacky, aj sladké, aj slané a predávali by sme to. Celý zisk by teda vlastne išiel do Hypesearch rozpočtu, do nášho tímu. Minimálne dúfam, že sa nám vráti suma, ktorú sme minuli na tie potraviny. A ak sa nám podarí niečo z toho zarobiť, tak celý zisk proste pôjde na rozpočet Hypesearch tímu. Je 5:10 a ja sa idem teraz obliecť rýchlo do športového, kým je ešte pekne, kým je ešte teplo a idem na hrazdu. Neviem, či idem sama, či tam niekto bude. Niekým som sa nedohodla. Keď budem sama, tak budem sama a keď tam bude niekto, tak aspoň budem mať nejakú spoločnosť.
jak chcem ja mať vest e-sit, keď v tejto pozícii nemám hrudník na kolenách. Gravitačný. Stehna na cicky, keď mi teraz je capnú. Gravitácia nepomohla. Keď pokrčím.